Príjemný dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Je piatok 29. marca, tzv. Veľký piatok, a začali sa nám veľkonočné sviatky, ktoré sú najväčšími kresťanskými sviatkami v roku. Toto video nemá za cieľ akési teologické zamyslenie, ale skôr volebné zamyslenie, pretože na druhý týždeň máme druhé kolo prezidentských volieb. Ale cez to všetko by som sa trošičku presunul tých 2000 rokov naspäť a rozobral to, ako sa mohla javiť postava Ježiša Krista vtedajším mocným, ktorí vládli v Izraeli. Ježiš Kristus totiž kritizoval takéto farizejstvo, takéto pokrytectvo tých bohatých ľudí, ktorí sa modlili okázalo napríklad na rohoch ulic, aby ich bolo vidno z jednej aj z druhej strany. Takých pokrytcov, ktorí okázalo dávali dary do chrámovej poklade tak, aby bolo vidno, že koľko tam toho hodili, akí sú zbožní, ako podporujú vtedajšiu cirkev. Ale to, čo sa najviac tej moci nepáčilo, bolo to, čo Ježiš hovoril. On hovoril o láske, o rovnosti, robil zázraky. Ľudia šli prirodzene za ním a počúvali, pretože to bolo niečo pre nich nové, lebo vtedajšia cenzúra, vtedajšia moc rozprávala niečo veľmi oklieštené. Ak je niečo nové, tak to ľudia nasávajú. Ďalej urobil Ježiš to, čo sa ľuďom strašne páčilo, keď videl, že v chráme namiesto modlenia beží čulý obchod. To znamená, sú tam tí peňazomenci, obchodníci. No tak sa tak zdravo rozčulil, poprevracal im stoly, vyhnal kupcov chrámu a bolo vybavené. Aj keď my veríme, že Ježiš Kristus je Boh, tak tu nám ukázala, že existujú nejaké hranice, kde aj pokričí a použije fyzické násilie na zavalenie stolov. A tým bežným ľuďom sa to páčilo, zatlieskali, že to je náš človek. Takže nazval by som toho Ježiša Krista z dnešného pohľadu, že to bola alternatíva. Hovoril niečo iné, čo už tí ľudia stokrát počuli v tom chráme. Ale nielen hovoril, ale aj konal, a logicky sa to niečo iné, a to, že za ním šli ľudia, nepáčilo vtedajšej moci a obvinili ho a ukrižovali ho. A keď som videl nedávne video prezidentského kandidáta pána Korčoka, ako v debate, ktorý zorganizoval denník N, vypadol z tej naučenej úlohy a na určitú otázku odpovedal tak, ako to z neho vyšlo, tak mi to veľmi pripomenulo tie udalosti, ktoré sa stali pred 2000 rokmi a ktoré som to tak veľmi zjednodušene opísal. Aby som veľa nerozprával, tak vám pustím tú ukážku, ktorá teda mi ukázala, aký skutočne je prezidentský kandidát pán Korčok. Nech sa páči. To je redaktor, ktorý nahráva také ľúbivé rozhovory s vládnymi politikmi. Moji kolegovia boli svedkom toho, ako tlieskal po prejave Tomáša Tarabu v parlamente. Na druhú stranu, napriek tomuto profilu, ktorý majú, nie je to tak, že by ste vy strpieť aj účasť takéhoto redaktora na tlačovke? Nie, lebo to nie je médium. Nemajú tam čo hľadať. Ja chcem tomu dopovedať to, že kým predseda vlády zvoláva Bezpečnostnú radu, aby vyvolal dojem, že Slovensko bude zatiahnuté do 3. svetovej vojny zo západu, ja by som zvolal Bezpečnostnú radu kvôli tomu, čo sa tu deje v mediálnom priestore. V mediálnom priestore sa deje to, že šíritelia dezinformácií, tí, ktorí naozaj stavajú veci úplne na hranu, tak tí sú dnes dávaní na jednu roveň s médiami, ktoré pracujú v rámci zákona, s redakčnou zodpovednosťou, s transparentnou štruktúrou. Tak to je. To znamená, že demokracia sa musí brániť. Brániaca demokracia je to, že na tlačové konferencie majú mať prístup absolútne všetci. Majú sa všetci právo pýtať otázky, ale majú to byť médiá, lebo aj pre ne platia zákony a toto médiá nie sú. Ak aj príjmem ten argument, kto je arbitrom toho, čo nie je médium a či nie je príliš školská plocha, keď sa na ňu vydáte vy, povedzme aj ako prezidentský kandidát, keď to budete hovoriť. Jednoducho, že či demokratická inštitúcia alebo demokratická krajina by nemala mať iný typ inštitúcií, ktorý to bude posudzovať. A rozumiem kritike voči napríklad aeroportu. Len, že či to nie je príliš vratká plocha, keď vy ako kandidát, prezidentský kandidát, budete posudzovať, kto je a kto nie je médium. Viete, čo je veľmi vratká plocha?
že najväčší dezinformátori sa dostávajú na kandidát listiny tzv. Demokratických strán. Toto je vratka plocha. Viete, čo je vratka plocha? Vratka plocha je to, že dezinformátori, konšpirátori, ktorí ničia túto spoločnosť, sa dostávajú do vládnych delegácií. Viete, čo je vratka plocha? Že naši vládni politici, na čele so Šťukou, na ministerstve zahraničných vecí, sa rozpráva s konšpirátormi, ktorí velebia ruskú agresiu. Toto je vratka plocha. Voči tomuto sa musíme brániť, lebo ak budeme všetko robiť len takým spôsobom, že je sloboda slova, ktorá je svätá, ktorá je v ústave, tak sa jednoducho v jednom momente dostaneme tam, pán Mikušovič, že títo, ktorí konajú bez akejkoľvek zodpovednosti, tu budú udávať tón. Dnes ich je veľa už bohužiaľ vo vláde. Stiahnem to na prezidentskú funkciu, ak by ste vyhrali prezidentské voľby a stali sa prezidentom, znamená, že napríklad Airport nebude mať prístup do prezidentského paláca? Do prezidentského paláca budú mať prístup médiá, ja to skúsim ešte raz opakovať. Nemám pocit, že o Airporte ste povedali, že médium nie je. Videli sme, ako v tejto ukážke, ako sa pán Korčok rozčulil, aká šla z neho nenávisť. To bolo niečo jedinečné, tí jeho imagemakery a šéfovia volebnej kampane, tí si v tú chvíľu museli trhať vlasy a možno to video budú aj neskôr mazať. Ale veta alebo slova, ktoré by sa mali vytesať do kameňa, že toto povedal prezidentský kandidát, ktorý dúfam, že nebude zvolený prezident, tak to som si zapísal od slova do slova. Čítam. Ak budeme všetko robiť len takým spôsobom, že sloboda slova, ktorá je svätá, potiaľ to súhlasím, že sloboda slova je svätá, a ktorá je v ústave, tak sa jednoducho v jednom momente dostaneme tam, že títo, ktorí konajú bez akejkoľvek zodpovednosti, tu budú udávať tón. Tuto nás prezidentský kandidát upozorňuje na to, že bude bojovať proti slobode slova, lebo sa môže stať, ako sa stalo pred 2000 rokmi, že charizmatická osobnosť Boží syn získal masy, lebo hovoril ľuďom pravdu, hovoril to, čo cítili. Ešte raz, tuto aj napíšem do tohto videa, aby ste si to mohli prečítať. Toto sú strašné slova, ktoré povedal prezidentský kandidát. Ale ešte strašnejšie je to, ako sa vyjadril o tzv. Alternatíve. O ľudí, ku ktorej teda sa radím aj ja. Hej, rozprávam niečo a natáčam videá na témy, ktoré sú v tzv. Mainstreame tabulizované. Ako sa nenávisne vyjadrí o členoch vlády, asi tým myslel pána Tarabu či pani Šimkovičkovú, ktorí tiež natáčali veľa videí na Alternatíve a kritizovali tie veci, ktoré sa tu diali v minulosti, plus rozkrádačky a tak ďalej, tak týchto ľudí ten človek by asi najradšej utopil v lyžičke vody a ukrižoval ako Ježiša Krista. Ukrižovali tam tí vtedajší mocní. Ako nevychádza z úžasu, že na kandidátku sa dostali akí hoaxery, čiže tým pádom aj ja. A ja som označovaný za hoaxera. Za čo? Za to, že hovoríme pravdu? Priatelia, a poďme teraz na kritiku do vlastných radov, na nás samých. To, čo mňa osobne fascinuje na tom biblickom príbehu, ktorý som tu načal, príbehu Veľkej noci, je to, ako ľudia veľmi rýchle vedia zmeniť názor. Týždeň predtým, v nedeľu, ktorú my, kresťania, slavíme ako kvetnú nedeľu, sa konal príchod Ježiša Krista na oslíku do Jeruzaléma. Bol to slávny príchod, veľké davy, kričanie, tlieskanie, spievanie, kladli mu rúcha pod nohy, mávali olivovými ratolestiami a kričali: Hosana, král židovský, nech žije král židovský. Ale ako je možné, že tí istí ľudia za pár dní na to, keď Ježiša vtedajšia moc obvinila z toho, že ju podvracia a začala ho súdiť a doviedla ho pred rímskeho zástupcu, rímskeho prokurátora, nie Lipšica, ale ponského Piláta, tak tí istí ľudia kričali: ukrižuj, my nemáme kráľa, máme cisára, ukrižuj ho. Aká to rýchla zmena. No tí ľudia asi mali strach, videli tú rímsku moc,
videli tam tých namosúrených kňazov, tak kričali s davom. Veľmi rýchle zmenili názor. Oni mohli masovo kričať, veď ho pre Boha nechajte, je to dobrý človek, pomáhal nám, kázal nám, učil nás, robil zázraky, čo chcete proti nemu? No, toto historicky nemajú ľudia vo zvyku, že by sa otvorene postavili moci. Ak to nie sú zaplatené a médiami propagované nejaké demonštrácie a majdany. Hej, ale spontánne tí ľudia sa chovajú väčšinovo tak, že idú s mocou. A toto je ten najväčší problém. Že sa ľudia chovajú jeden ako druhý. A že sa kúkajú na to, čo urobí sused, a keď sused si zasedel kaleráby, tak ja si zasadím kaleráby, lebo ako by to bolo, keby on mal a ja by som nemal. Hej, keď sused volil Čaputovú, no tak aj ja budem voliť Čaputovú. Však tak dobre vyzerá a v médiách o nej pekne rozprávajú. A už nepoužijú vlastnú hlavu, že to je neznáma osoba. Že pred pár dňami o nej nikto nevedel a zrazu jej idem dať hlas za prezidenta. No veď toto je náš problém, že sa máme horšie a horšie. Nikdy sa nebudeme mať lepšie, nikdy. A na to dám hlavu na klad. Ak my sami voliči si to v tej hlave neprekotíme a nezačneme rozmýšľať a nezačneme používať to, čo nám Boh dal. Bystrý rozum a slobodnú vôľu. A ten rozum musím používať na to, aby som informácie analyzoval. A nie na to, aby som sa pridával k väčšine. To je také pohodlné. Čiže ak čakáte od nejakej ďalšej vlády alebo od nového prezidenta, že sa niečo zmení, ak sa nezmeníme my sami, tak to darmo čakáme. Nikdy sa nedočkáme. Priatelia, dovoľte, aby som vám zaželal pokojné prežitie veľkonočných sviatkov aj ďalších dní, mesiacov a rokov. A ja verím, že ak je Boh s nami, tak kto je proti nám. Dovidenia.